Keď prišiel do Bratislavskej haly Mladosť náš štáb, aby pripravil reportáž o superpohára v sálovom futbale medzi dvoma bratislavskými mužstvami, majstrom Slovenska Perpetuumom a víťazom slovenského pohára Juve v čierno-bielom, bol už po góle Porubca stav 1-0 pre Perpetuum. Favorit v úvode začal agresívne, no veľmi rýchlo nazbieral 5 osobných chýb a tak druhých 10 minút prvého polčasu musel začať brániť viac od tela, aby super nezahrával 9-metrový kop bez múru. Z toho vyplynula aj optická prevaha Juve. No bol to práve majster, ktorý každú možnosť na break využil, nie však gólovo. Dôležitým faktom zápasu bolo i zranenie kapitána Juve Petra Kumera, bývalého slovenského reprezentanta, najlepšieho hráča z majstrovstva Európy 1995 v Maroku, kde naši hráči získali zlato. Bolo pochopiteľné, že takýto hráč v remústva patrí ku kľúčovým. V posledných sekundách prvého polčasu udrelo Perpetuum po druhý raz. Hrdinom akcie, po ktorej padol gól, bol Labuda. No a rovnaký hráč sa strelecky zaskvel i v úvode druhej časti, keď Perpetuum zvýšilo už na 3-0 po najkrajšej kombinácii zápasu. Juve však zbrane nezložilo a tak sa kvalitná sálovka hrala i naďalej. Na oboch stranách si vytvorili družstva niekoľko výborných možností. Jedno z nich sa podarilo Gajdošovi 6,5 minúty pred koncom aj využiť. A to bolo do zápasu to potrebné korenie. Stav 3-1 zrazu majstrovi nič nezaručoval. Juve v závere vrhlo posledné sily do ofenzívy a veru malo aj niekoľko veľkých šancí. No definitívny klinec zasadil Juve Tomáš Kabát, ktorého pekne našiel Mikita a 2 minúty pred koncom Perpetuum vyhrával 4-1. Týmto výsledkom sa nakoniec aj zápas skončil a tak majster Slovenska potvrdil, že je u nás naozaj najlepší. Perpetuum získal superpohár už po štvrtý raz za posledné 4 roky. V najvyššej slovenskej súťaži sálového futbalu privítal obhajca titulu bratislavský Perpetuum na svojej palubovke v hale Mladosť Kolo-Kolo Trnavu modrom. Favorit mal počas celého zápasu hernú prevahu, ale tu dokázal premietnúť aj do skóre až 17. minúte, keď sa do šance dostal Sepeši a nezaváhal. O 6 minút dali hráči Perpetuumu ďalší gól, ale pre hru v bránkovisku neplatil. A tak konečnú definitívu zabezpečil v závere zápasu nádherným gólom Anda. Perpetuum tak zvíťazil nad Kolom Trnava 2-0 a udržal si tak bezprostredný kontakt so špicou tabuľky.
Yeah!
Thank you.
Thank you.